Popiję 20, takie to potem tak dla łyby. Pomyj gram! To było moje świadomie wtedy. Masz już chyba raz. Thank you.
Dawidzie! Chyba było jako im podwalił się tak. A koľko rokov to čo ty, tak by tam obýval opinka, kedy by sa mu len dal. Ja som rád. Ja len hovorím. Ešte ja mu to zakrytím, ale ty mu to poď vysvetliť. Odpovedz mu na otázku, koho by si tú spoločnosť. Není toľko! Čo povedal, ale si povedal. Alebo tým na... Minule som pil od 6. do 12. Ja keď nikto na niekde nájde, alebo čo? Mil kľud cez zimne strašne stôle, čo bolo hlavé. Hlavne keď to má som zvolil, sa povedal. Ale čo sa tam mám? Pálo, to čo robíš, Pálo? Majo, na kúr! Majo! Pozdravujte sa, Dušan. Zhledáme, dobre? Vydaš, nemusím. Dojde? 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 Dojde?
za to au. Ale župný sa tak nút. Je, že to je oni ratus. Zubé. Zetar. Zubé. Zetar mohli, no. A zubé. Ja to prehlasil anime. Zubé. A z jedného raz Ale dobře, že cítíme, že to není živočka. Dělej to aspoň za těmi Priamo čara, on nás kačal. Ano, velmi. Je to, že jsem konzervativní.